babeczka, lisičky. Dobre, toto už nemusíš, toto už nechaj tam. Ukáž, toto tam. To už nemusíš, to v krabičke nechaj. Dobre, babeczka, lisičky. No dobre, ďalšie. Pustav sa tých tomu. No ukáž ešte ďalšie. No, čo to je? Rozber to. Ja neviem, čo to je. Čo to je? Trhaj rýchlo. Koľko tam bolo tých darčekov, mama? Ani nebavia rozbarovať. Čo tam je? Čo tam je? Ponožky pre tatíka. Ponožky pre tatíka. Ďakujem. Koľko veľa, jaké fajné do roboty. No ešte nejaký daj. Toto ja neviem, čo to je. Mamka, ešte pre mamku nič nebolo. To berie z takej strany. Ukáž ti pomôžem. No poď sem bližšie. No tak, dobre. Joj, Evča má novú hračku, joj. Čo to je? Čo to je? To je asi pre tatíka. To čo je? Páči sa, tati. Ďakujem. Už nemáš voňavku žiadnu, ne? Aha. Došlo. Ja som zabudol. Evča má najväčšiu radosť. No čo to je? Čo to je? Lidičky. Dávaj. No to si chce ľahnuť, čo jej dávaš? No ukáž to. Ukáž, ja ti pomôžem. Tam boli aké, modré či? Ružové. Tam to boli ružové? Tam to boli pre Evičku. A pozria pre Adamka. Lidičky, dobre, toto už nechaj. Toto už netreba rozbaľovať. No dávaj skoro ďalšie. Skoro otváraj rýchlo. O jeho, koľko tam ešte veľa je veci. Adam, pozeraj. Oj. Čo to je tam toto? Čo to je? No, rozbal to. No, tátik im kúpil. To je pre babecka, pre Evičku. Nemá oči, to je nočník. To je nočník. Tam bude cykať, Evička. Tam cykať, kakať sa. No ešte dávaj. Ešte rozpaľuj rýchlo. Ešte všetko. A dá čo už aj pre mamku. Toto čo je? No toto čo je, rozbal to. Aha. Pozri. Čo to je? Evičke, ďalšia babika, Evi. Evča. Pozri. Evča. Tak a čo tam je ďalej? Rozbaľuj skoro, Anio. Jemu sa páči. Rozbaľuj, čo tam je? Nočník pre Adama. Áno, Adamko, to Áno. Tam je Evičkina, a toto je Adamkové. No ešte je tam dačo. Ešte furt dačo ostalo. No ukáž, nechci to asi pre mňa, ne? Ej, tá. Čo tu je? Ja neviem. Papuče! Pozri, aké mamka má papuče. Mama, Nie, zima na uvidíš nohy. za chvíľu. Čo? Vidíš za chvíľu. Čo? Ja som kúpil jedny. Potom si kúpil ešte A potom som kúpil toto, ja som nič normálne, ja som nevidel. Mám tvoje papuče? Aha. Prečo som si donesla, teraz mi donesla? Dobre, no. Keď ja som tamte už dávno, vyhodne mi kukoša. A tamte sú strašné. Stojú preč. Dobre. Krásne papuče. No ukáž. Čo tam je? Mamke ponožky. Ďakujem. Jaké fajné. Ľúbe na zimu. Toto čo je tam? Je ponožky. Zima. No nejde, Manka, pomôžeš Aniovi? Pomôžeš Aniovi, Manka? Tu on otvára už ďalšie, no. Pomaly, s tým. Ukáž. A ja už viem,
to je? To líčik. To tam dáme varešky, tam budem odkladať. Krásne. Mama tu furt rozčuluje, čo bolo doma. A tam budeme odkladať varešky. A ty počúvaj, ty tu máš krabaty. Však, pozri sa, čo tu máš. Pozor. No ty rozbaluj. Dobre, ty rozbaľuj. Trhaj, skoro. O to je čo, váza kejte? Tu není podložka na stolce? Uvidíš. To vyzerá jak to. Mamku to rozčuľová furt, že to, tak to. No ukáž. Mamka pije veľa čaju a tu si bude dávať to. A to spolu. No však hej. Že ja som myslel, že máme onú sliepku i na tom, ale nemáme. Na čom? Tam. No rozbal. To sú toto druhé asi. Aha. Ale toto sú dobré, toto sú fajné. A tam ešte tam sú. Ešte tam sú. Ešte máme minútu 40, rýchlo. Sú také, no. No toto mamka nosiť nebude ani. Aj nie. Také, mama. Nemám rada Na petu. Mama, nemali iné, vieš čo? Ja som dlho, vieš koľko som sa uchodil, hľadal. Že mňa v živote nenapadlo ísť do takých obchodov, jak je toto, vieš? Čo? Jak sa to volá? Zober ju, preč. To čo tu je? Toto neviem, čo je. Mama, tak toto mamka chcela. Toto mamka chcela, ja som nič nevedel. Ja som zabudla, že také som chcela. Mamka váhu má konečne. Jak som vyskočil, že to merá len v librách a stónoch. No. Ja som kúkal, dá sa prepnúť. No, toto by Ešte, bolo. čo tam je? Pekná. 15 rokov garancie, hej. Aha. Pozor, Joj. počkaj. Dobre. No, odbaľ to. On vyťahol. Tam je to pamäti. Vyťahol aj tak svieti. Čo to je? Budlý púk! Púk! To potom pustíme. Rozbal tam ešte rýchlo Ešte tamto. jeden tam je. 15 sekúnd. Čo tam môže byť? No neviem. Ukáž, to ja som balila. Koniec.